Väčšina prerába z jednoduchého dôvodu. Kúpujeme draho a predávame lacno. Bez toho, aby sme si to vôbec uvedomili. Medzi tým inštitúcie používajú jasnú referenciu, aby vedeli, či nakupujú draho, lacno alebo za férovú cenu. VWAP. Nie je to magický indikátor, nedáva signály každých 5 minút, ale ak sa naučíš používať správne, úplne ti zmení spôsob, akým sa dá vstupovať do trhu. V tomto videu ti vysvetlím, čo je VWAP a ako funguje, ako ho používajú tradery a ako ho môžeš začať používať aj ty vo svojom tradingu, aby si mohol aj ty profitovať. Ale ešte predtým, než začneme, odporúčam ti pridať sa do mojej telegramovej skupiny, kde zdieľam svoje obchody a analýzy, odkaz nájdeš v popise videa alebo naskenuj QR kód a vidíme sa tam. A poďme na video. VWAP znamená Volume Weight Average Price. Objemom vážená priemerná cena. Jednoducho povedané. Je to reálna priemerná cena, za ktorú sa dané aktívum počas dňa obchodovalo, pričom berie do úvahy aj objem. Nie je to obyčajný priemer, nezaobchádza sa všetkými cenami rovnako. Ceny, na ktorých sa zobchodalo viac objemu, majú väčšiu váhu. A to je kľúčové. Preto VWAP používajú primárne inštitúcie, fondy alebo profesionálni tradery. Lebo VWAP im povie, či nakupujú draho, či predávajú lacno, alebo či je cena férová. Ideme pridať VWAP indikátor do TradingView. Čo urobíme? Klikneme na Indicators, napíšeme VWAP a je to prvé, to Volume Weight Average Price. Klikneme na to. Odporúčam, mám konkrétne nastavenie, takže si kliknite na tú čiaru, kliknite pravým Settings. Čo vám odporúčam je vypnúť tieto Upper Band a Bandsfill, keďže vám to bude len zavázať. VWAP je len táto fialová čiara. Samozrejme, že farbu si môžete nastaviť podľa vášho gusta, aby ste vedeli, že toto je VWAP. Aby ste v tom mali jasno, keďže častokrát môžete mať viacero indikátorov a môžete sa v tom stratiť. Ak to máme nastavené, tak kliknite OK a môžeme ísť rovno na to. VWAP sa resetuje každú novú seancu, zvyčajne každý deň, preto je intraday indikátor, nie na dlhodobý swing trading, takže sa odporúča používať v menších časových rámcoch. A vďaka VWAPu môžete nájsť dobrý scalp a swing trade zároveň. VWAP kreslí čiaru, ktorá predstavuje priemernú cenu váženú objemom od začiatku seansy. Základná interpretácia. Cena nad VWAP sa rovná bičí bias, cena pod VWAP sa rovná medvedí bias. Ale dôležité nie je len to, či je cena hore alebo dole. Dôležité je, ako sa cena k VWAP dostane, ako na ňu reaguje, či ho rešpektuje alebo ho prerazí silou. Častokrát pre inštitúcie toto znamená nakupovať pod VWAP rovná sa dobrá cena, predávať nad VWAP rovná sa dobrá cena. Preto VWAP často funguje ako dynamický support a takisto funguje ako aj dynamická rezistencia. Môžeme tu vidieť v tomto príklade, kde VWAP funguje ako rezistencia a môžeme vidieť otestovanie a spätné zamietnutia na 15-minútovom grafe. Neobchoduj proti nemu bez dôvodu. Ak je cena nad VWAP, uprednostňuj longy. Ak je pod VWAP, uprednostňuj shorty ako v tomto príklade. Už len toto ti odstráni dosť zlých obchodov. Takisto, nikdy ho nepoužijete samostatne, kombinuj ho s supportami a rezistenciami, maximami a minimami a trhovou štruktúrou. VWAP nie je signál, je to kontext trhu. Cena sa veľmi často vracia späť k VWAP, preto ho môžeš použiť ako čiastočný target, take profit alebo zónu reakcie, najmä v bočných trhoch. VWAP sa prevažne odporúča v menších časových rámcoch a napríklad v tomto príklade sme mohli vidieť, kde sa dalo vstupovať. VWAP nám krásne ukazuje, kde sa dá približne vstupovať a dajú sa nájsť krásne obchody s veľmi nízkym stop lossom, kde sa dá v tomto prípade vstúpiť. Bolo na tejto úrovni VWAPu a ďalej take profit ste mohli kľudne smerovať presne na tento swing, ktorý mám označený v tomto grafe. Čiže ako by to vyzeralo v praxi, vám to ukážem čiarami, čiže vstupovali by ste niekde na test VWAPu, to je biela čiara, to máme vstup. Stop loss by som dával pod túto úroveň, kde máme vlastne aj support a tým pádom, ak by sa cena prepadla, tak by sme išli nižšie. A ďalej take profit by ste dávali kľudne na tento swing, čiže niekde sem. To vám označím zelenou a ukážem vám, to je long pozícia. Risk reward ratio, cena pomer odmeny, môžete hľadať krásne obchody, cena pomer odmeny 5,37. Čiže vďaka VWAPu môžete nájsť zaujímavé vstupy aj do longu, aj do shortu. Stop loss môžete mať vždycky jemne nižšie. To znamená, že môžete hľadať veľmi slušné obchody a take profit
vždycky môžete hľadať buď, v tomto prípade je to long, takže tým pádom chceme vyberať profit pred rezistenciou. V prípade shortu by to bolo naopak, kde by sme stop loss mali vyššie, samozrejme hore, a hľadali by sme take profit pred supportom. V tomto prípade sme v longu, takže v tomto prípade by bol take profit pred rezistenciou, čo aj vlastne vyšlo a Vivat nám to potvrdil. A neskôr prešlo aj prelomenie VWAPu a cena sa vrátila nižšie. Sú tu nejaké chyby, ktoré pravdepodobne môžu tradery robiť. Prvá chyba je, že ho používaš na veľmi vysokých timeframoch. VWAP je intraday indikátor. Na daily alebo weekly grafoch stráca zmysel. Používaj ho na 5-minútovom, 15-minútovom alebo hodinovom grafe. Vstúpeš pri každom dotyku. Nie každý dotyk je vstup. Sleduj reakciu ceny, objem, predchádzajúcu štruktúru alebo si to overíš ešte iným indikátorom alebo nejakým patternom. Ignoruješ denný kontext. VWAP funguje lepšie, keď je jasný trend, je tam nejaký objem a máme tam smer. V mŕtvych dňoch stráca efektivitu. A posledná chyba, nekombinuješ ho dobre s risk manažmentom. VWAP nenahrádza stop lossy, riadenie rizika ani disciplínu. Je to nástroj, nie výhovorka. VWAP je oveľa viac než obyčajná čiara na grafe, pomáha ti pochopiť, kde je skutočná hodnota ceny, ako rozmýšľajú inštitúcie a kedy je bezpečnejšie vstúpiť alebo vystúpiť z obchodu. Ak ho používaš správne, vyhneš sa nákupu draho a predajú lacno, využiješ návraty do zón hodnoty, identifikuješ smer trhu, môžeš si zlepšiť vstupy aj výstupy vďaka tomuto indikátoru. Pamätaj, nie je to zázračný indikátor, je to nástroj na obchodovanie s kontextom a disciplínou. To vie čítať spolu so supportami, rezistenciami a štruktúrou trhu, môže zlepšiť svoje výsledky a obchodovať viacej ako profesionál. Ak sa chceš na čokoľvek opýtať, môžeš sa pridať do mojej telegramovej skupiny, link máš v popise, alebo naskenuj QR kód a pridaj sa do môjho kanála. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti neuniklo žiadne nové video a daj like, ak sa ti toto video páčilo. Vidíme sa na budúce.